Dobré ránko, ja som hore už od 7:30 a kto to zdrží? Kenny. Hej. Už pol hodinu, ešte chce ísť aj raňajkovať, ešte ty ma bude zdržovať ďalšiu pol hodinu. Mám svoj banánik, ale z obchodu. Našli sme taký veľký lokálny obchod, lebo predtým na trhu nemali. A teraz, jak sme prešli okolo, tak za tú istú cenu, ako som 4 kusy banánov kúpila, tak tam mali trs asi 8 alebo 10 banánov. Cez deň je to úplne iná ulica, nikde nikto. Ešte tu nie sú ani stánky, chodia tu autá. Maratón už očividne skončil, lebo už tu všetko rozkladajú. Kenny má svoje pad thai zase. A ja som neodolala a kúpila som si kokosovú palacinku. Tak som zvedala, či bude fajnová. Napchávame sa tuto pri chrámoch. Majú tu nejaké miestne trhy. Dostali sme sa do sekcie, kde dávajú masáže. Nachádzame sa pri jednom z najväčších ležiacich budhov na svete. A má 15 metrov na výšku a 46 metrov na dĺžku. Mega veľké. Nevieme to ani odfotiť, lebo všade sú stĺpy. Takže len takto. Aha, tu mám nožičky. Tieto špirálky by mali reprezentovať čakry a teda energetické body by to mali byť. Teda Wikipedia povedala, čo je pravda, neviem. No a tu sú ešte nejaké ďalšie symboly, ale my sa do toho nevyznáme. Takže len takto. Ale je to fakt veľmi pekné. A milión ľudí, takže sa tu nedá poriadne natáčať, ani fotiť, ani nič. Tu sa nachádza 108 bronzových myštičiek, ktoré majú prezentovať nejakých 108 vlastností budhu. Už mám svoje mincičky, ktoré idem házať, jedna minca do jednej nádobky. A mám mi to prinieť šťastie a samozrejme sú to aj peniažky pre mníchov na obnovu týchto chrámov. A je tu taká zaujímavosť. Také zaujímavé, že každý jeden mních má vodu, aby neboli smetní. No, ale ja som chcela ukázať, že tam ľudia si od toho mnícha zoberú taký pohárik s takými drevenými paličkami, na ktorých je niečo napísané a takto s tým trasú a pýtajú sa asi otázku, to vydedukovala som. Vlastne tá palička, ktorá vypadne, tak tá ti dá tú odpoveď alebo nejaké zdelenie. Prvá palička mi vypadla číslo 13, tu som si prečítala, čo to znamená. Už mi na viacerých miestach vyšlo, že mám byť trpezlivá a mám čakať na úrodu. Je tu veľmi pekné takéto mini záhrad so sochami a orchideami a rôznymi rastlinkami. Veľmi pekné je to. Nachádzame sa v metre, máme takýto žetónik, ktorý bolo treba doplniť. Týpeček nerozumel, ale... Do kasína. Ale nejako sme sa ruky pochopili. A ideš. A asi tadiaľ, takže uvidíme, či dojdeme tam, kam chceme. Riadne bambusové lešenie tu majú. Aj tam bolo. Nie, dobre. Je dobre. Tri, dva, jeden. Nachádzame sa pri najväčšej soche Budhu v Bangkoku. Je vysoká 69 metrov a váži so vším všudy 740 tón. A taká zaujímavosť je, že socha má vnútri srdce celé zo zlata srdce a váži toto srdce 6 kg.
socha je vyššia ako socha slobody, pretože socha slobody bez podstavca má nejakých 45 metrov, takže toto je fakt, že mega, mega. 69 metrov, inak zaujímalo by ma, podľa čo vyberajú výšku soch a týchto vecí. Všade, kam sa pozriem, samý Budha, tam je ďalší, tam je ležiaci, ten je menší ako ten, ktorý ste videli pred chvíľou. Tu by sa vyberali bakulky na turistiku. Tieto sochy znázorňujú Budhu v rôzny deň. Tento napríklad za sobotu, za piatok, za štvrtok. Kenny fňukal, že je hladný, no tak zase sme museli jesť. Tak som si dala už aj ja vegetariánsku rýžu so zeleninou a vajcom. A chvíľku sme tu sedeli a už mám 5 nových štípancov, akože nenormálne. A ja. Strašne to svrbí. Akože dala som si na to krémik, ale nepomáha. Ďalší Budha, tento sa nachádza na slonoch. Ešte sú tu ďalšie sochy. Je veľmi zaujímavé, že je tu parkovisko. Tam sú ďalšie chrámy, sú tu mnísi. Je to tu akože celkom pekné, len nechápem toto parkovisko a auta medzi chrámami. Skoro sme si nevšimli Lady ležiacu Budhu. Neviem, ako sa to sklone. Proste Budha môže byť aj žena. Našli sme takýto pekný drevený domček na vode. Zápcha. Pokus číslo 2. Ideme konečne hore na Zlatú horu. A budeme mať aj západ slnka, síce je tak asi trošku ne zamračené, ale možno uvidíme rozsvietené mesto. Ale rýchlo, lebo už len hoďka pol. Áno, Kennyho treba fúr fotiť. Cesta hore je fakt veľmi pekná. Také červené schody, všade fontánky, rastlinky. Nám tu spievajú mnísi z reprákov. A už neplechu robí. Sa začína stmievať, máme tu takýto brutálny výhľad, 360 stupňový. No a tu je teda Zlatá hora. Ďakujem, že si dopozeral toto video až do konca. Budem ti vďačná za odber, like, komentár a vidíme sa už onedlho. Čau!